Nikto nie je dobrý, iba Boh. Z Neho, skrze Neho a pre Neho je všetko. Dnešné dni sú veľmi zvláštne. Fakt, veľmi zvláštne. Pretože cirkev je vystavená skúškam, hovorím o Slovensku a o Čechách. A možno aj o Európe, o Maďarsku, o Polsku. Cirkev je vystavená skúškam, o ktorých ju ani nenapadlo, že raz tým skúškam bude čeliť. A jedni na to sú pripravení, a tí druhí to vôbec nečakali. A ja práve k tej atmosfére, ktorá je dnes medzi nami, v cirkvi, v zboroch, v rodinách, vo vzťahoch, v priateľstvách, ja práve k tejto atmosfére chcem priniesť slovo Božie. A porovnať ju s atmosférou, ktorá už raz takto bola. Nebola na Slovensku ani v Čechách, ale bola v Izraeli. A to, čo je zvláštne na tej atmosfére, že ja som hlboko presvedčený, že to, čo tam sa stalo, to poteší dnes našu vieru. Posilní ju a povzbudí ju, aby sme týmito dňami prešli posilnení vo viere, potešení a zosilnení. A niečo v zátvorke chcem predtým povedať, že ja nechcem zmeniť to, čomu veríte. Nechcem ani vás vyšokovať. Ďalej verte to, čomu veríte. Ako keby som nič nepovedal. To, o čo mi dnes ide, že chcem vašu vieru posilniť, potešiť a požehnať Božím slovom. Lebo ak máte tú istú vieru, ako mám ja, tak vás to poteší. Ale ak tú istú vieru nemáte, ako mám ja, tak vás to veľmi vás to rozruší. Dnešné kázanie totiž som dlho odkladal a vždycky som s veľkou bázňou hovoril na YouTube, až nakoniec som ich 7-krát nedal. 7-krát som to nahral a 7-krát som to nedal. Tu je svedok pred vám. A on mi stále volal a hovoril, Sergio, tak čo sa ti zase nepáčilo? A ja mu hovorím, Ľuďku, prepáč, ale ja to nemôžem dať. To je tak ťažké, že ja to musím buď lepšie povedať, alebo inak to povedať, alebo sa to naučiť nejak povedať. Tak som mal tréning, 7-krát som to povedal, aby som to dnes povedal tak, že už to na YouTube dám, lebo už keď som to povedal vám, tu v Mladej Boleslavi, tak už to môže počuť každý. A preto hovorím na začiatok, ja nič nechcem meniť. Vaše presvedčenie vám nechcem zobrať. Veď ak máte vieru, máte ju od Boha. Ak vieru nemáte, tak ju nemáte preto, že vám ju Boh nedal. Z Neho, skrze Neho a pre Neho všetko. Pre Neho je všetko. Ale keď vidím vašu vieru, že ju máte ako ja, tak som pochopil za tie roky, 4-5 rokov, čo kážem Božie slovo o vychvátení, že Boh ma neposlal meniť veci. Niekoho vyšokovať a on sa zrazu zobudí a verí vo vytrženie. Kdeže? Pán ma poslal potešovať jeho ľud. Potešovať jeho cirkev, tých, ktorí veria jeho slovu. Ktorým už dávno tieto pravdy zasial do srdca. A mne dal len tú milosť, že mi dal vedro s vodou, aby som to polieval. To je tak jednoduché, tak prosté. Všetko je z Neho, skrze Neho a pre Neho. Jemu patrí všetká sláva, úcta, česť, dobrorečenie.
Takže názov dnešnej kázni je Eliáš v ohnivom voze. A verte mi, či nie, ale je to skrytá pravda. Eliáš v ohnivom voze, keď sa táto udalosť stala, tak to neprišlo iba tak, že Eliáš si popiskujúc chodil po Izraeli a zrazu ho navštívil Pán a v ohnivom voze vychvátil do nebies. Eliáš je jedna z najpozoruhodnejších postav Biblie. Samozrejme, okrem Boha nebies, okrem Pána Ježiša, o tom nehovorím. Ale keď si mám vybrať všetkých prorokov od Mojžiša až po apoštola Pavla a vidím tam Eliáša, jeho vieru a jeho skutky, viete, čo sa deje v mojom srdci? Ja strácam chápanie teológie. Lebo to, čo zažíval Eliáš, to, keď niekto teologicky vysvetlí, chcem byť jeho učeník. Ja si to vysvetliť neviem. A nevedel to vysvetliť ani Vačmaný, ani Derek Prince, ani neviem, aký učiteľ ja v cirkvi dlhoročne. To, čo zažíval Eliáš, napriek tomu, že je tak pozoruhodný, tak má veľa, veľa, veľa spoločné s našimi dňami a ja smelo poviem, že najviac, najviac. My dnes prežívame Eliášove dni. Tým, že som sa na Eliáša pripravoval, tak som si prečítal všetko o Eliášovi v písme. Z konkordancie sa až dymilo. Neunikla mi jediná vec. A čím viac som o ňom vedel a snažil sa pochopiť z písma, tým som bol v beznádejnejšom stave. Len si to dokážte predstaviť. Eliáš, ten vychvátený v ohnivom voze Boží muž. Ide z nekadiaľ a zrazu sa mu posmievajú deti. Tínedžer. A on sa na nich pozrie a v mene Hospodinovom im začne zlorečiť. O pár sekúnd, keď toto povie, z lesa vyjdú dve medvedice a z tých všetkých detí, neviem, či polku, tretinu, alebo všetky, to neviem, ale 42 detí roztrhajú na márne kusky. Keď toto dokáže teologicky niekto vysvetliť, ja nie. Viem o tom, že Boh je láska, a viem, že Eliáš je Boží muž. A viem, že on túto moc nemá. A viem, že ho Boh poslúchal. No ale viete, čo ja celý život verím? To ma učil môj vlastný ocko. Vieš, v Biblii nemusíš všetko chápať, lebo Boh nemá povinnosti všetko vysvetliť. Ale naša povinnosť je veriť každému slovu, ktoré povedal Boh. To je nielen povinnosť, to je to najväčšie privilegium, ktoré môžeme osobne zažiť. Že veríme každému slovu a žijeme na každom slove, ktoré povedal Boh. Potom vám poviem druhý príbeh o Eliášovi. A trošku pri tom druhom príbehu mi niečo došlo. Keď začal kráľovať Achaziáš, Achabov syn a Jezabelin, tak stala sa tam určitá vec, to potom o nej budem neskôr hovoriť. Ale on si dal zavolať Eliáša, celý nahnevaný na jeho proroctva, na to, čo káže.
A poslal kvôli Eliášovi 50 vojakov a ich veliteľa. A keď prišiel veliteľ k Eliášovi s tými 50, tak mu hovorí: Eliášu, zjedi dole ku kráľovi, čaká ťa. Eliášu, Boží mužu, zjedi dole ku kráľovi. Možno mu to povedal hlasnejšie. Možno mu to povedal tak veliteľsky. Eliáš sa na neho pozrel a povedal mu túto vetu: Ak ja som Boží muž, tak ty aj tvoji 50 zhoríte, lebo zostúpi na vás oheň Boží z neba. V tú ránu prišiel ten oheň z neba a ten veliteľ a jeho 50 zhoreli ako fakle. Potom, keď to videl, alebo keď o tom počul, Achaziáš poslal ďalších 50. A znovu sa mu donieslo, že tam aj tí ďalší 50 zhoreli. Takisto. Tak poslal tretiu čatu, tretieho veliteľa. A ten tretí veliteľ prišiel a keď uvidel Eliáša, padol na zem. A povedal túto vetu: Eliášu, mužu Boží, prosím, zmiluj sa nado mnou a nad tvojimi 50 služobníkmi. A zjedi, prosím, dole ku kráľovi a ušetri náš život. Aký bol rozdiel medzi tými troma čatami, respektíve aj troma veliteľmi? Tam je tajomstvo. Lebo tie dve čaty zhoreli a tá tretia čata nezhorela. Ja až sa smiem niekedy, ak vás napínam. Ale to treba, aby sa ľudia zamysleli, aby proste začali uvažovať nad Božím slovom. Ja veľakrát Karinke hovorím: Karin, nepremýšľaj. Lebo ona mi vždycky povie: Ocko, ja som myslela. Keda čo? Ja som myslela. Hovorím: Karin, nepremýšľaj. Uvažuj. Uvažuj. Ona mi hovorí: aký je v tom rozdiel? A hovorím: velikánsky. Aký bol rozdiel medzi tými dvoma čatami a treťou čatou? Viete, čo ja som nad tým roky premyšľal? Až kým do môjho srdca prišla myšlienka, s ktorou som bol spokojný. A povedal som si: wow, tak toto je pecka. Viete, aký bol rozdiel? To. V tóne. Tom, akým hovorili z Eliáša. Tón, s akým sa postavili voči Božej pravde. A dnes v cirkvi počujem toľko tónu, výsmechov, posmechov, bludov. A pritom nerozhoduje už to, či je niekto blúdny, alebo nie je blúdny. Či pozná pravdu takú, alebo onakú. Viete, čo rozhoduje už u Boha nebies? To. Tón, s akým prijímame jeho pravdy. Tón, s akým ich zvestujeme. Tón, s akým sa delíme v cirkvi o tie pravdy. To. Tón, ktorý ukazuje na to, že máme báze pred živým Bohom. Keby tu bol dnes Eliáš, koľko by zhorel? Koľkých by roztrhali medvedice? No ale teraz prídem ku podstate. Eliáš vychvátený v ohnivom voze. To bol len taký vstup do témy, aby sme vedeli, do akej atmosféry sa nesie náš príbeh. Eliáš,
sa narodil zhruba v roku 900 pred našim letopočtom. A pôsobil za troch kráľov. Prvý bol Achab, možno Omri pred ním. A potom boli Achaziáš, jeho syn. A tam sa práve zanesú tie príbehy, najprv jeden s Achabom a potom s tým Achaziášom, ktorý nám ukáže na to, že sme v tej istej situácii, ako bol Izrael tých dní. A práve v tom čase, to už bolo zhruba 100 rokov potom, čo bol postavený chrám Šalamúnom. Šalamún už nežil, ale v Judei bol chrám. Lenže židovské kráľovstvo, odkedy zomrel Šalamún, sa rozdelilo na dve polky. Na južné kráľovstvo a na severné kráľovstvo. V tom južnom bolo Judsko, bol tam rod Benjamín, dva kmene a Juda. Ale v tom severnom kráľovstve bolo 10 kmenov zvyšných. A tam bola Samária v strede, lebo Judea je na juhu, Samária je v strede a hore je Galilea. Preto aj vidíme z písma, že keď Pán Ježiš išiel do Galilee, tak musel prejsť Samáriu, lebo v strede je Galilea, teda je Samária. No a do tohto momentu, že bolo rozdelené judské, izraelské kráľovstvo na judské a na izraelské, ten hlavný dôvod, prečo to bolo, je dôležité pochopiť. Nevedeli si vyvoliť kráľa, ale to je v poriadku. Od Hospodina sa to stalo, že sa to rozdelilo a že si nevedeli vybrať Šalmonovho syna, ktorý si nechal radiť od tínedžerov. To bolo v poriadku. Boh to spôsobil, že sa oddelilo 10 kmenov. Ale viete, čo nebolo v poriadku? V Severnom kráľovstve. Nebolo v poriadku to, že v Judskom kráľovstve bol chrám. Leviti, kňazi, obete. A v Severnom kráľovstve nebolo nič. A tí králi severní izraelskí by dovolili tým kmenom chodiť do Judej, ctiť Hospodina do chrámu, prinášať tam obete a tak ďalej. Ale mali jeden veľký problém. Tento problém nevedeli prekonať. Báli sa, že ľudia zo Severného kráľovstva nakoniec kvôli chrámu sa budú cítiť doma v Judei a opustia ich kráľovstvo. A oni ako králi nebudú mať komu kráľovať. A tak kvôli svojmu prospechu otočili Božie pravdy na ruby. Viete ako? Postavili si chrámy v Samárii. Rôzne háje. A keď prišiel potom nejaký žid, tak priniesol obete do tých chrámov. Ale tam neboli leviti kňazi. Tam boli kňazi skade ruka, skade noha. Chceš byť kňaz, tak poď, budeš kňazom chrámu. A všetko, čo Boh kedy prikázal o tom, aké uctievanie on prijíma, na základe akých práv sa môže Izrael k nemu blížiť, to v Severnom kráľovstve o tom už nikto ani nechýral. No a teraz si predstavte, že to trvá rok, 2, 10, 15, 50. A medzi tým si Achab zobral fenickú šľachtičnú Jezabel a tá, nielenže tam boli tých 400 prorokov Hája, z ktorých ani jeden nebol z rodu Levitov. Ale boli tam proroci a kňazi z Fenície. Bálovi proroci.
Tí proroci na hájoch, ja to neviem inak nazvať, lebo to písmo ich tak nazýva, proroci hája, kňazi hája, tam mali rôzne ako svoje tézy, na základe ktorých sa priblížili k Bohu, to všetko bolo zlé. Ale oni z časti uctievali aj Hospodina, Boha Izraelovho, aj tie svoje vymysly. Ale proroci Bála, oni uctievali Belzebuba, fenického boha v meste Ekron. A je napísané o nich, že jak tí Baaloví proroci, tých 450, tak aj prorokov Hája, tých 400, jedli z Jezabelinho a Achabovho stola. Keď svete bola to štátom platená cirkev, ale nechcem byť až taký krutý. Naozaj to týmto nechcem povedať. Ale z detailov sa skladajú mnohé, mnohé obrázky. A teraz vidíme, čo sa za tie roky stalo. A teraz prídeme k Eliášovi. Tú koloritu, ten príbeh som musel vysvetliť. Ale teraz ideme späť ku Eliášovi. Zrazu jedného dňa ten nesmierne brilantný Eliáš, ktorý tak miloval Boha, sa nikoho nebal. Prišiel ku Achabovi a povedal mu túto vetu. Achab, od tejto chvíľky nebude Izraeli rosa ani voda, iba keď ja poviem. Ja si viem predstaviť Achaba, keď to počul. Tak to určite. Tak keď ty povieš, tak to určite. A Eliáš odišiel. Dokážete si predstaviť, že 3 roky nebola voda, dážď, rosa, Izrael. To je koniec. Na konci tých 3 rokov, viete, čo robil Achab? Už sa nesmiel. Prosil svojich sluhov, aby išli nájsť niekde trošku zelenej trávy, aby mohli dať dobytku, ktorý umiera. Jedlo. Viete si predstaviť tú atmosféru? V Judei sa sprchujú, je tam dážď, koľko len chcete. A tým 10 kmeňom nezapršalo 3 roky. A samozrejme sa to roznieslo. Veď Achab začal Eliáša hľadať nieže v Izraeli, ale po všetkých okolitých národoch so všetkými svojimi vojakmi. Prečo asi? Lebo jeho príbehu už začal veriť. V tomto národe bude dážď iba na moje slovo. Došlo mu to po 3 rokoch. Najprv sa smial, to určite, ale potom ho nechal hľadať celým svojim vojskom. Nenašli ho. Až jedného dňa sa Eliáš vrátil ku Achabovi. A všetci s odstupom, lebo vedeli, ako má moc ten muž. Achab sedí na svojom tróne a vykrikol na ňo. Konečne ťa vidím. Kvôli tebe nemáme vodu, toto už 3 roky. Izrael má toľko problémov a všetko kvôli tebe. Ale Eliáš mu povedal, Achab, tebe to nedochádza. Ani po 3 rokoch ti to nedošlo. To nie je kvôli mne, má Izrael tieto problémy. Ale vieš prečo? Pretože ty a tvoje kráľovstvo ste naučili Izrael neposlúchať Boha. Achab mlčal. A Eliáš mu povedal, a tak teraz zvolaj celý Izrael.
na vrch Karme. A tam to uzavrieme a chrb. Dáme za tým bodku. Potom už bude pršať. Keď to počul Achab, urobil všetko, urobil by vtedy všetko na svete. Teraz si predstavte, zhromaždil na vrch Karmel všetky kmene Izraela, aspoň určite vodcov a ich dvory. Neviem, koľko ľudí sa zmestí na vrch Karmel, ale pod Karmelom je veľké údolie. Tam sa mohol zmestiť aj celý Izrael. A potom Eliáš prehovoril na vrchu Karmel. A ja to prečítam. Ale ešte jednu vec musím povedať. Na tom vrchole Karmel bolo nielen 10 hebrejských kmeňov, ale boli tam Báloví proroci všetci, aj proroci Hája. Jezabel tam nebola. Dobre urobila, že tam nešla. A vtedy, v tej atmosfére, len si to predstavte, všetci prišli na vrch Karmel a nevedeli kvôli čomu. Achab im to nepovedal. Nevedel tiež. Len poďte na vrch Karmel, lebo potom už bude dážď. Kto to povedal? Eliáš. Všetci išli. Verili mu. Veď keď povedal, nebude dážď iba na moje slovo a nebol dážď, kto by mu neveril, že keď povie slovo, tak dážď bude? Každý. A teraz si predstavme, hej, je tam, ja neviem, možno 50-100 tisíc ľudí. Eliáš sa postaví a povie túto vetu. Dokedy budete kulhať na obe strany? Ak je Hospodin Bohom, nasledujme ho. Ak je ním Bál, choďte za ním. A nasledujúca veta je tam napísané a celý ľud, včetne Achaba, jeho ochránky, armády, všetci tí múdri pohlavári kmenov, Eliášovi neodpovedali ani jedno jediné slovo. A Eliáš povedal, a teraz postavíme oltár Bálovi. A volajte k Bálovi. Volajte k Bohu, vy služobníci Hája a Bála. A nech tie obete, ktoré postavíte na ten svoj oltár, Boh Bál nech vám tú obeť príjme. Nech zostupí oheň z neba. A ja tiež postavím oltár Hospodinovi, Boha Abrahama, Izáka a Jákoba. A tiež tam dám na oltár obeť. A keď ju Boh príjme, vtedy nech celý Izrael vie, kto je Bohom. A toho potom nasledujte a tomu potom slúžte. A všetci dokopy povedali amen. Zarevali to tam. Nech sa tak stane. A Eliáš povedal, wow, vás je trochu viac ako mňa, máte prednosť. A Baloví proroci postavili oltár, dali tam svoje obete, začali vzývať meno Bála, Boha Ekrona. Začali sa rezať. Púšťali krv zo žil. Vzývali démonov, Belzebuba. Celý deň im to trvalo. Kričali tam. A Eliáš tam okolo nich žartoval. Či si ich Boh nezobral dovolenku, alebo nešiel niekde na stranu. Alebo nezaspal na nohu. Toto na Eliášovi miluje. Jaký bol mocný, odvážny. Jak miloval Boha. A keď celý deň sa nič nestalo, tak potom povedal, pojďte oltár Hospodina, Boha nebies, Boha Izraela. Oni ho poliali, si predstavte, nemali vodu. A poliali oltár. A povedal, polejte ešte raz. A vykopajte potvočík okolo. Jarok. Úplne utopil ten oltár vo vode. Tretíkrát ho polial.
Potom Eliáš pozdvihol oči k nebu a povedal jednu jedinú vetu. Jednu jedinú vetu svojmu Bohu. A z nebies mohutná salva ohňa zapalila oltár a horel. Horel jak, ani neviem, k čomu to prirovnať. Lebo to nebol obyčajný oheň. To bol strávujúci oheň. To bol oheň z neba. Oheň z Božieho srdca. Pretože to, čo tam urobil Eliáš, bolo to, že s Bibliou prišiel do ohňa. A odpoveď Božia z neba na jeho vieru bol oheň. A to je to, čo dnes chýba toľkým ľuďom. Sú kresťanmi, ale nemajú oheň z neba. Nemajú poznanie z neba. Nemajú vieru z neba. Majú vieru povrchnú. Prečo? Lebo kymacajú sa na obe strany. Kulhajú na obe strany. Chcú mať Boha nebies, ale ich mysel, ich srdce splynula s duchom tohto sveta. Ich srdce nie je mokré. Tak, ako bol ten oltár Eliášov. Ich srdce je úplne suché. Len aby nemuseli vyskúšať Boha. Len aby im Boh nejaké skúšky do života nedal. Len aby mohli pálať so svojou vierou, jak na dovolenke celý život. A keď táto vec sa stala, že ten oheň zostúpil z nebies, tak zrazu kričal celý Izrael. Keď to poviem po východňarsky, na nich nitka neostala suchá, jak kričal. Áno, Boh Izrael, Boh Izrael. A Eliáš to využil. Keď kričí 50 tisíc Židov, alebo 100, na slávu Boha, tak Eliáš povedal, pochytajte mi Baalových prorokov. Prorokov Haja ušetril, lebo to bola tá kymacajúca sa cirkev. Ale tých 450 Baalových prorokov to boli okultisti. Toto sú okultisti, nie mudrci z východu. A viete, čo urobil Eliáš? Neviem, kde bral na to silu. Však, ak by som mal ľuďka zbiť za niečo, tak je po mne. A on pozabíjal 450 prorokov. Možno striedal meče už. Ale oni mu ich držali, Izrael. On ich povedal. Považoval to za čest tých okultistov zabiť. Neprišla medvedica, neprišiel oheň, prišla jeho ruka, Eliáša. A teraz, tu na chvíľku skončím, a prídem k druhému príbehu, ktorý je obdobný, je ten istý. Len to nebola taká show, taká veľká udalosť pre celý Izrael. Ale tu na pri tom starom príbehu ešte dokončím ten príbeh tým, že na druhý deň po Karmeli zrazu dostáva Eliáš posol. Hádajte, kto poslal balíček a poštu? Mail Eliášovi po Karmeli. No kto iný ako Jezabel? A jej slovo bolo veľmi rozhodné. Podobné Eliášovmu slovu. Tak, ako jedna duša z mojich prorokov bola včera, tak tvoja duša bude zajtra. Eliáš, keď to počul, že to prebudenie na Karmeli vydržalo Izraelu jeden deň iba. Dokážete si to predstaviť?
Jeden deň. A už musel utekať pred vojakmi Jezabela, ktorí tam boli na tom Karmeli, videli tú Božiu slávu. Vzal nohy na plecia a utekal až na púšť. A keď prišiel na púšť, tak ho stretol Pán. A hovorí mu túto neuveriteľnú vetu. Eliášu, čo tu robíš? Ako keby to nevedel. Ako keby len tak mu to hovorí, aby reč nestal. Eliášu, čo tu robíš? A Eliáš si zaplakal. O Pane, horel som za Hospodina zástupov. A hľa, zostal som samotný. A potom mu Pán povedal nejaké nariadenia, koho má pomazať za proroka na miesto seba, koho má pomazať za kráľa nad Syriou. A znovu, Eliášu, a čo tu robíš? Je snad Jezabel silnejšia ako ja? Vidíte, akú atmosféra má moc? Keď mala moc nad Eliášom, tá atmosféra, v ktorej dnes žijeme, chápete, akú má moc nad celou cirkvou? Eliáš, keď utekal pred Jezabelom, to bolo kvôli tomu duchu, kvôli tej Jezabeli, kvôli tomu, čo bolo v povetri. Preto mu hovorí Boh, Eliášu, čo tu robíš? A Eliáš znovu, Pane, horel som a ostal som sám. A čo mu povedal Pán? Eliášu, nie si sám. Poprvé, ja som s tebou, som ťa neopustil. A po druhé, ponechal som si v tomto národe, v tomto ľude, 7 000 takých, ktorí svoje kolena nesklonili pred Baálom. Ale Eliáš o tom nevedel. A Boh ho tým potešil a posilnil. A ja verím, že toto je to, čo má dnes posilniť aj nás. Boh nepracuje cez veľké hnutie. Cez veľké prebudenie. Cez veľké akcie. Veď tá akcia vám vydrží jeden deň. To hnutie urobí neviem ako akciu a vydrží to jeden deň. A všetko bude ako bolo. Cez koho pracuje Boh dnes? Cez utajené, skryté 7 000 členné kolena. Vy o nich neviete, ja o nich neviem. Oni nevedia o nás, my o nich. Sláva Bohu. To, že sme dvaja, traja, je viac ako dosť. Lebo Boh pracuje cez dvoch až troch, ktorý ale nesklonia Baálovi svoje kolena. Ja štartujem ako lietadlo. Najprv som na zemi, potom idem vyššie, vyššie a vyššie. Lebo teraz vám poviem druhý príbeh a potom poviem to, čo bolo pre mňa v týchto mesiacoch najťažšie povedať. A 7-krát som to musel trénovať a zrušiť a riešim spor s Ľuďkom, prečo to tam nedávam, či sa bojím. Viete, aký je druhý príbeh? Príbeh sa odohráva znovu pri Eliášovi. Lebo Achab zomrel nakoniec. Začal kráľovať jeho syn. Achaziáš zomrel aj Jezabel. Teda ju rozstrihali psi. Psi lízali jej rany. Presne, ako to provokovali proroci. Ale nejdem zabáčať do týchto vecí. Nie sú teraz podstatné. Podstatné je to, že začal kráľovať Achaziáš
Achabov syn a Jezabeli. On bol na Karmel, videl tú Božiu slávu, ale vychovávala ho Jezabel. K Hospodinovi? Nie. Ku Baalu. Takže aj keď videl tú Božiu slávu, ale jeho viera, jeho nastavenie sa od Baala neodpútala. Za jeden, dva dní na to zabudol. A ešte keď potom prehovorila Jezabel k nemu, úplne znovu otočila jeho srdce k okultizmu. A počúvajte, čo sa stalo. Toto stojí za to. Jedného dňa Achaziáš spadol. Len tak v dome sa prechádzal, bum. Spadol, dali ho na posteľ a na posteli sa nevedel z toho dostať. Dám si ho tam. A keď to dlhšie trvalo, tak poslal znovu poslal. Ale ne ku Eliášovi. Do Ekrona, do fenického mesta Ekron, do chrámu Beelzebuba. S posolstvom. Spýtajte sa Boha Ekrona, či vyjdem z tejto nemoci, či budem uzdravený, alebo nie. No a Boh poslal anjela ku Eliášovi. A povedal Eliášovi, choď a postav sa tým poslom do cesty a povieš im túto vetu. Či preto, že nie Boha v Izraelovi, idete sa pýtať Beelzebuba, Boha Ekrona? A preto takto hovorí Hospodin. Zložená, ktorú si vyšiel, viacej nezídeš. Ale istotne zomrieš a potom Eliáš odišiel. Či preto, že nie Boha v Izraelovi, ideš sa pýtať Boha Ekrona? Čo majú tie dva príbehy spoločné? Veľa. Ja sa k ním hneď vrátim. To bude tá najtvrdšia vec, ktorú dnes poviem. Ale predtým si ešte pripravím foršáž v tých lietadlách. Čo myslíte, kvôli čomu bol Daniel v jame levovej? Jednoduchý príklad. Porušil zákaz modliť sa. Niečo prosiť od svojho Boha. Ušili tú léčku na ňo, tú pascu. A on to ani neriešil. On jednoducho žil tak, ako žil ďalej, aj pri tejto pasci. Bol zákaz niečo si pýtať od Boha celý mesiac. Mohol to vydržať, ne? Však mesiac, keď sa nebudete modliť, nestratíte spasenie. Prečo to Daniel nevydržal? Prečo sa musel modliť pri otvorených oknách a následne schytať levou v jame? Tak ešte až král pri tom plakal. Jak ho tam hodil, to bol jeho blízky priateľ. A vedel, že musí naplniť zákon Peržanom a Medanom. Nedalo sa zrušiť napísaný zákon. A preto musel byť potrestaný Daniel a ísť do jamy levovej. Ale keď ho tam dával ten král, házal ho do tej, spúšťal do tej jamy, tak mu povedal duchom, že ťa tvoj Boh ochráni. Prečo sa Daniel tak ľahkomyselne vystavil takému riziku? No, keby ste nedali na výber, či jama levová, alebo niečo iné, a ešte hladný levy. Alebo iný príklad. Sedrach Menza Habednego. Nabuchodonozor v chvíľke nepričetnosti dal postaviť sochu, ktorú videl vo sne, čo mu potom ten sen Daniel vyložil.
A ten Nabuko nedostal hlúpejší nápad ako taký, že teraz tú sochu postavím vo veľkosti nejakej malej hory, pokloní sa mi celý Babylon. Iba raz, jednorazovka. Potom ju môžeme zbúrať možno. A Sedrach, Mezach a Abednego stoja a celý Babylon kľačí. A utekajú poslovia k Nabukovi a hovoria, sú tam traja, tvoji miláčikovia. Oni sa odmietli pokloniť. A Nabuko, ja sa o nich toľko rokov starám. Vyvýšil som ich zo synov Izraelových, urobil som z nich miestodržiteľov vlád. Žili si ako v perinke celý život. Oni sa mi takto odmenujú. Bol zúrivý, jak besný pes s filakou. Jak besný pes. Priletel tam so svojou ochránkou. To nebola ochránka, to boli hory. To len pozrieť na tú ochránku a už ste padali na zem. A ten Nabuko tam príde a povie, či to robíte úmyselne alebo nejakým nedopatrením. Či zúmyselne sa mi nekláňate. Počúvate, čo povedali tí traje. Toto ja z celej Biblie milujem, wow. O kráľ, nie je nám potrebné, aby sme ti na toto odpovedali akékoľvek slovo. Ak tak chce náš Boh, tak zhoríme v tej peci. Ale ak nie, kláňať sa ti nebudeme. Aj tak sa ti kláňať nebudeme. Lebo jedine jemu sa budeme kláňať. Vtedy nechal Nabuko rozpáliť tú päť sedemkrát viac, ak trebalo. Takže tá jeho ochránka, ak ich tam hodila, prvnež oni dopadli na dno pece, oni sami zhoreli. A zrazu Nabuko koho vidí? Vidí, že tam je štvrtý. A ráta Sedrach, Mezach, Abednego. Tri. A znovu Sedrach, skontrolujeme to ešte raz. Sedrach, Mezach, Abednego. Špatne, dajte mi kalkulačku. Sedrach, Mezach. Nijak to nevychádza. Kto je ten štvrtý? Tí, čo ich vliekli, sú tu soreté ich kosti. Kto je ten štvrtý? Na pohľad vyzerá ako syn Boha. A prechádza sa s nimi. A rozprávajú sa. Vyťahnite ich. Sedrach, Mezach, Abednego ľutovali, že ich vyťahli. Nebol na nich ani zápach dýmu. Ani na ich klobúkoch, ani šatách. Ani pierko z klobúkov nezhorelo. Prečo bolo také dôležité sa aspoň raz nepokloniť Nabukovi? Aspoň jeden mesiac sa prestať modliť. Prečo bolo také dôležité neposluchnúť vrchnosť? Veď Rímanom 13. kapitola, poslúchajte vrchnosť vo všetkom vrchnosť, lebo sú to služobníci Boží. Áno, ale Peter jedným dýchom hovorí, koho máme viac poslúchať? Keď sa naše svedomie rozchádza s tým, čo učí a nariaduje vrchnosť. A to je corpus delicti. To je to, čo dnes chcem povedať. Na tento svet prišla lož v takej dimenzii, že nie od nejakého kráľa. Nie, že niekto niečo zle povedal alebo pochopil. Ale na tento svet v súčasnosti prišla lož, násilie, bezprávie, sejba strachu v takej miere,
že keď to zasiahlo celý svet v jednom čase, tak to muselo prísť zo satanovho trónu. Lebo nikto takú iný moc nemá okrem Boha nebies. A on tú lož neposiela. Má na to svojich ľudí. A to je Satan. Otec lží. Len otec lží mohol takto oklamať celý svet o tom, aká je záchrana pre tento svet. Lebo tu nejde o to, že je tu COVID-19, že je tu nejaké nebezpečie, že umierajú ľudia. Tu ide o hlavné posolstvo z jeho trónu. Čo teba a mňa zachráni. A musíme tú pravdu prijať. A to kvôli tomu, že inej záchrany nie. A ak tú pravdu nepríjmete, jak to hovoria dnes katolickí farári na Slovensku, porušujete prikázanie Božie nezabiješ, lebo ste víronosiči. Ohrozujete životy iných a kto vie, koľko ľudí kvôli vám zomrie, ak si nedáte očkovanie. A v cirkvi je tá istá pieseň. Počul som predsedu veľkej cirkvi, ktorú mám inak rád počuť. Počúval som ho a on tam povedal, že doporučuje vakcináciu. Lebo evidentne to zachráni mnohých ľudí. Ale rozmýšľam nad tým, či kresťania, ktorí odmietajú vakcínu, či ešte majú nejakú vieru. Úplne na ruby postavil to, čomu veríme. A to myslenie, ktoré prichádza od satanovho trónu, zobral za svoje a učí to vo svojej cirkvi a jeho kazatelia s ním. Viete čo, ja nemám žiaden tým epidemiologov a nie som ani vzdelaný lekár. Ale čítal som, už rok to čítam, ako múdri lekári, virológovia, hovoria, ja si tú vakcínu nikdy nedám, lebo je ušitá horúco ihlou, je nedôveryhodná. Lebo nevieme, čo bude s ľuďmi o rok, o dva, o tri, keď si dajú dnes vakcínu. Na svete umiera toľko ľudí od tých vakcín a všetko je to umlčované. V Izraeli sú demonstrácie proti vakcínám, lebo toľko ich tam zomiera. V Nemecku vláda Merkelovej dala vyjadrenie, že už 3000 potvrdených úmrtí je na vakcínu. Dokážete si predstaviť to? To je len to priznané. To je len to, že ľudia, tí, ktorí to vyšetrujú, to priznajú. Na Slovensku sa toho nedočkáte. Tam tých múdrych lekárov bývalý premiér nazýva, že sú to blázni. Lekárov, ktorí dávajú argumenty, vysvetľujú to. Tá masáž tej lži, toho klamstva, ide v ruka v ruke s ponižením, bezprávím, lebo nemuseli uzavrieť letiska, zatvoriť hotely, vypnúť reštaurácie. Stačilo, keby dávali lieky, ktoré na to sú. A potvrdil to v máji, v časopise Týždeň, Miloslav Ludvík, ktorý povedal, lieky na COVID sú plné sklady. Nemusel zomrieť ani jeden jediný človek na COVID, keby tie lieky dostal 10 dní po príznakoch. To povedal on. Ani jeden jediný človek. Kde sa berie tá lavina klamstva? Zo satanovho trónu. A keď poviete ako kresťania, že to, čo vchádza do človeka, mu neškodí, len to, čo vychádza z jeho úst, mu škodí, tak vám jedným dýchom poviem, toto pán Ježiš hovoril o jedení nečistými rukami. Že to nepoškvrňuje človeka. Ale nemôžete toto povedať na vakcíny. Viete prečo? Potom by platilo, že ani liter vodky vám neuškodí.
nepoškodí vás, keď si dáte. Veď to, čo do vás vchádza, vám neuškodí. A neuškodí vám ani marihuana, veď to vchádza len do vás, nevychádza z vás. Bratia a sestry, sme svedkami toho, že náboženstvo Bála sa na cirkev vylialo. Prečo je to náboženstvo Bála? Lebo je to o záchrane. Tu nám prichádza démon, Satan na celý svet ako anjel svetla, ako záchranca. A masíruje, klame celý svet a cirkev mu pomáha. Mnohí kazatelia si neuvedomili, jak mu skočili do tejto pasce lži a klamstva. A my keď o tom hovoríme, sme hoaxeri, sme bludári. Ale teraz vám poviem ten corpus delicti a potom na záver niečo najťažšie. Prečo sa Daniel Sedrach, Mezach a Abednego nepoklonili a prečo sa Daniel neprestal modliť? A prečo je náš postoj k vakcínám s tým stotožnený? Ja si vakcínu nikdy nedám. Aj keď v dávnejších kázniach som hovoril, že ak ma prinútia, tak si ju vezmem. Dnes to dementujem. Nedám si ju, ani keby ma prinútili. Museli by ma zviazať a takto mi ju pichnúť. A viete prečo mám tento radikálny postoj? Lebo verím, že to je obdoba tej pece a tej jamy levovou. Keby nám Boh slúbil, že neprejdeme skúškami, že nás nevystaví skúška. Čítajte Žalm 11. Hospodin, ktorý je v chráme svojej svetosti, ktorý má svoj trón na nebesiach, Hospodin, jeho oči hľadia, dívajú sa. A jeho víčka skúšajú synov človeka. Oči sa dívajú a viete, čo robia víčka? Víčka. Toto robia víčka. Takto sa dnes Pán díva na cirkev. Čo robíme? Čo hovoríme? Akým tónom prijímame tieto Božie pravdy? Ako sa k tomu vyjadrujeme? Ako sa nad tým urážame alebo chválime Boha za poznanie a za milosť? A prečo je tá jama, tá pec a vakcína to isté? Pretože je to otázka našej viery. Pre nič iné. Ja som posledný človek na tomto svete, ktorý sa bojí vakcín. Viete prečo? Ja som totiž zažil, keď som vypil kyselinu syrovú. Ako automechanik v deň som si ju pomýlil s Coca-Colou na ponku. A vtedy som sa zdesil. Lebo ja som tam dolieval tú kyselinu do akumulátora. A jak som sa zdesil, ma zalial pot a zrazu bol Pán pri mne. Viete, čo mi povedal? Neboj sa, keby ste niečo smrtonosné vypili, neuškodila. Ja som mal vtedy 23 rokov. Som bol rok kresťan. Nevolal som sanitku, nešiel som na výplach žalúdka, ani som sa nenapil vody na to. A viete čo? Ani sa mi neodgrblo. Lebo písmo hovorí, keby ste vypili aj niečo smrtonosné. Neuškodila. Myslíte si, že sa bojím nejakej vakcíny? Že mi uškodí? Že ma Pán neochráni? Môžete mi ich dať aj 100 tisíc. Pán ma ochráni. Ale ja si ju nedám pre iný dôvod. Nie preto, že sa bojím alebo nebojím. Pretože otázka záchrany je otázka mojej viery. A ja poznám len jediného záchrancu a ním je Pán Ježiš. Žiaden Belzebub, žiaden satanizmus, ktorý prichádza so svojou agendou na celý svet. To je moja viera, moje presvedčenie,
To je to, čím vás dnes chcem potešiť. No a teraz na záver. Nepotrebujem dookola opakovať veci, ktoré už sú jasné. Ten záver je najťažší, pretože ho hovorím prvýkrát v živote. My vieme z písem niektoré fakty. Vieme o tom, že z mora vystupuje šelma, ktorá zotročí celý svet tým, že bude dávať ľuďom na čelo a na ruku znamenie. Je pravda, že my nevieme, čo presne to bude. Ale môžeme si povedať 1, 2, 3 fakty. Prvý fakt je, keď ona začne vystupovať z mora a pečatiť celý svet, tak na konci toho pečatenia, na konci, nie na začiatku, na konci, toto je kľúčové, kľúčový fakt, na konci ľudia, ktorí si to znamenie na ruku a na čelo nedajú a nepoklonia sa tej šalme, budú nemilosrdne pobity. A písmo na niekoľkých miestach o nich vyznáva, že toto sa stane. To znamená, na konci tejto cesty zomrie každý kresťan, ktorý vyznáva Pána Ježiša a nepokloní sa šalme. To je fakt. Takže vychvátenie musí prísť predtým. Lebo keby prišlo za tým, tak už nie koho vychvácovať ako živého podľa 1. Tesaloničanom 4.17. Nemáte koho? Všetci sú mŕtvi, pozabíjani mučeníci. Takže my vieme, že na konci je tento fakt, vtedy bude zabitý už každý kresťan, ale že vytrženie musí prísť predtým. A to ma celkom potešuje. Ale poviem vám druhý fakt. Niekde v strede tej cesty, keď sa niekto šelme nepokloní a nepríjme jej znamenie na svoju pravú ruku, ešte nikoho zabíjať nebudú. Nebudú, to je fakt. Ale budú robiť niečo iné. Myslíte si, že sa budú pýtať, či veríš Pána Ježiša alebo nie? Nikto sa vás to pýtať nebude. Viete čo? K čomu vás prinúte? Ak sa nepokloníte šalme pri tom druhom fakte, ktorý je v strede tej cesty, nie na konci. Nebudete môcť kúpiť ani predať. Iba tak malo. Však žiaden problém, tak nakúpi susedka, nie? Tá sa poklonila šalme, nakúpil. Alebo ja neviem, no, nájdem nejakých kresťanov, ktorí sa nepoklonili šelme, prijali tie znamenia a ja budem cez nich nakupovať. Vidíte? Ten druhý fakt je ešte taký celkom láskavý oproti tomu, že vám zotnú hlavu parížskou gilotinou. A ja teraz mám jednu otázku, lebo ja na ňu nemám odpoveď. Nehovorím to preto, že viem. Hovorím to preto, že neviem. A čo bude na začiatku tej cesty, keď tá šalma vyjde z mora? Vidíme, že v strede nikto nemôže kúpiť ani predať, kto by sa jej nepoklonil. Na konci zotina každého, kto sa jej nepoklonil. A jak to bude vyzerať na začiatku, keď ona len vystúpi z mora? Zjavenie 13. kapitola, doma to študujte. Zo zemne. Zo zemne. Áno, vyjde zo zeme a vyjde aj z mora, ešte jedna. Sú tam obidve. Ale ja sa pýtam, čo bude na začiatku tej cesty? Strach. A teraz znovu zopakujem ten druhý fakt. Ja nepotrebujem byť nejaký veľký šachový analytik, ani žiaden král logiky,
aby som vedel, že dnes, dnes sme taký milimeter od toho, že v tomto roku každý, kto si nedá vakcínu, nebude môcť ani kúpiť, ani predať. Mnohé krajiny sú povinnosť vakcín. A oni zistia, že im to nepomáha. Prídu na to. Na vine budú tí, ktorí si tú vakcínu nedali. A príjmu ťa celý svet. A niekde medzi tým, jak sa nebude môcť kúpovať ani predávať, a tým, ako tá šelma vystupuje na svet, sa nachádzame my dnes. A to je práve tento duch, ktorý prináša záchranu ľudstvu, vakcíny. Na vakcínach samotných nie je nič zlé, ak chcete vakcínu proti žltačke, spalničkám alebo detskej obrne. Lebo to bolo technicky preverené desiatky rokov a mnohým to pomohlo. Ale táto vakcína s tými minulými nemá nič spoločné. Toto je vakcína zdieľný satana a vidíme to podľa toho, čo ju sprevádza. Toho, čo o nej svedčí. Podľa jej histórie. Ako otec lží z ňou prišiel, že nie sú lieky, treba nám vyvinúť vakcínu a bola to lož. Mega lož. Americkí lekári už pred rokom hovorili, máme lieky na COVID, ale nikto nás nepočúva. Dnes to opakujú múdri lekári, ale nikto ich nepočúva. Lebo vraj sú to blázni. Tak kto je za vakcínami, keď takto klame? A pretože má moc oklamať celý svet, tak vieme, že to otec lží. Nachádzame sa v dni Eliášových. A ja to prečítam na záver. Dokedy budete kulhať na obe strany? Ak je Hospodin Bohom, nasledujme ho. Ale ak je ním Baal, choďte za ním. Dokedy budete kulhať na obe strany? Ak je Hospodin Bohom, nedám sa vakcinovať. Ale ak ním je Baal, dajte si vakcínu. Ak vás nezachráni Boh a zachráni vás Baal, dajte si vakcínu. A potom, či pretože nie je Boha na Slovensku, či pretože nie je Boha v Čechách, idete sa pýtať Boha Ekrona a dať si vakcínu? Či pretože Ježiš nie je Boh a prestal zachraňovať, prestal byť lekárom, lekárom, preto sa pôjdeme pýtať na svoje zdravie vakcínu? Tej mega lži, ktorá prichádza na celý svet a pokloníme sa týmto démonom? Či pretože nie je Boha na svete? Ja vám musím poďakovať, že vaša prítomnosť ma povzbudila tieto veci povedať tak, ako ich vnímam, cítim a chápem z Biblie. Viete prečo? Lebo Boh sa nezmenil. On je ten istý včera, dnes a bude na veky. A ako jednal pri Eliášovi, tak bude jednať aj pri nás. Ako stál pán Ježiš pri svojich učeníkov, že nestrátil ani jediného, nestráti aj nás. Ani jediného z nás nestratí. Kto ku mne príde, toho nevyženiem von. A ten, kto dúfa v Hospodina, nemôže byť zahambený. Môže skôr pominúť nebo a zem, ale nemôže byť zahambený ten, kto dúfa v Boha. Viete si predstaviť, čo by dnes kázal Daniel? V cirkvi? Alebo Sedrach, Mezach, Abednego. Alebo Eliáš. Kričali by na celú cirkev, či nemáte hrdinov viery. Či Boh nie je ten istý včera, dnes i na veky. Či nás nevyťahol z ohnivej pece. Či sme neprešli Červené more.
Či nezatvoril ústa levom? Či sa Mojžiš neodoprel volať synom dcery faraóna? Či Boh niekedy povedal, že neprejdeme skúškou? A čo má urobiť tá skúška? Zničiť nás? Povaliť na zem? A že budem chodiť doma ako zmoknutá uhorka? O tom sú Božie skúšky. Či nepovedal Boh, že tieto skúšky budú našou silou? Bude to náš chlieb a tie skúšky budú ako maslo, ktoré si dáme na chleba. Spomnite si na Jozu. Tí obrovia budú ako maslo na našom chlebe. A čo vidíme dnes v cirkvi? Ešte, že je tu tých 7000, ktorí nesklonili Bálovi kolena. A oni sú tu aj dnes. Viete prečo? Lebo Boh sa nemení. On je ten istý včera, dnes i na veky. Ak je Hospodin Bohom, poďme za ním. Ak je ním Bál, choďte za ním. Či nie to Boha medzi nami? Aby sme si záchranu pýtali z rúk Beelzebuba. Ja umím skončiť. Prajem vám všetko dobré v Pánovi, od ktorého pochádza každé dobré dianie na tomto svete a každý dobrý skutok na tomto svete. Z Neho je všetko, pre Neho je všetko a skrze Neho je všetko. To je moja viera, moje presvedčenie, to je moja odvaha, moja bázeň, moja túžba po Bohu. A tak, ako bol Eliáš v ohnivom voze, ani nevedel, jak už bol v povetri a vokol neho ohnivé kone a vozy. Tak aj my budeme podobne ako. A pod nami budú kričať tí, ktorí budú zanechaní: O Hospodine, o Pane Ježišu, vozy Izraelové a jeho jasovia, vozy Izraelové a jeho jasovia, hrdinovia Boží odišli. A títo hrdinovia Boží sú dnes preskúšaní vo svojej viere. A ja som za to vďačný Pánu. Možno zajtra už nebudem nakupovať a predávať. Ale som za to vďačný Bohu. Budeme tu dovtedy, dokiaľ On to bude chcieť. Maranata.